Dobrý večer. Vítajte pri horúcich novinkách z odzadu. Toto je údajne, pretože všetky spicy veci sa dejú iba údajne. Moje meno je Ema a poďte so mnou cringiť. Vlci sú fascinujúce zvieratá a je o nich známe, že žijú vo svorkách, kde vládne prísna hierarchia, no zároveň silná spolupráca. A to platí aj u Miriho vlčeka a jeho 18-ročnej priateľky Michaely. Ich streamy na TikToku sú priam legendárne. A tentokrát sa tam udialo niečo, čo nejedného fanúšika priviedlo do rozpakov. Miri totálne blúznil. A tak mu jeho priateľka musela zavolať záchranku. Nikto však nevedel, čo sa deje. Šírili sa špekulácie o tom, že môže mať tieto ťažkosti z drogových abstinenčných príznakov. Miri však tieto dohady vyvrátil exkluzívne pre odzadu.sk. Dostal som normálne výrozu od niekoho, alebo neviem, z ovzdušia som to chytil. Miška zavolala moja partnerka sanitku, že proste nech sa idú pozrieť, lebo sa bála o mňa. Lebo som hovoril z cesty, skontrolovali všetko. EKG, iba som mal niečo zvýšené na ladvinách. Dali mi infúzku, napojili ma priamo do žile, vitamíny, to mi pomohlo a teraz cestujem akurát do Nemecka s Miškou, lebo už ma to tu nebaví. Na Slovensku stále ma rozoberá Mikela, nešťastná, smutná, stále to isté. A to, že to hovorila, že som nejaký feťák a že som na dojazde, alebo že som sa prefetoval, zavolal sanitku, to svedčí o jej charaktere, už nemá o čom a stále dokola to isté. Vôbec to nie je pravda, ale už mi je lepšie, už som akurát na ceste do Nemecka, ako hovorím, cítim sa skvele, pomohlo to a idem nový začiatok, nový život. Ja som sa zmenil, áno, užíval som minulosti, to som aj potvrdil, priznal som sa, ja teraz neužívam nič, ja som čistý. To, že ona furt na každého ukazuje, hlavne na mňa a ponižuje a vysmieva sa, poviem ti iba tak, raz sa ti to všetko vráti, spočíta, ale budeš plačkať a v živote ti ten plač nepomôže. Asi tak. A 20 000 mesačne zarábať na tom, že Miro tam, Miro hento, už je to strapné, už je to smiešné. Aj ten plač proste, jak som ťa biotýral, už aj to smiešné, už aj že som feťák, už aj to smiešné. Všetko je proste už smiešné, už je otrepané a rok na tom istom zarábaš, to chcem povedať, zarábaš na tom neuveriteľné peniaze, ja neviem, že ti to platia 20 000 mesačne, jedné viac, aj s Lenočkou, ale stále riešite, opakujem stále, to isté, už je všetko dopovedané. Zatiaľ, čo Miri posiela pozdravy Mikele, ona si užíva slnečné Tenerife po boku neznámeho muža. Mikela však hneď uviedla všetko na pravú mieru. Citujem. Nie som zadaná, nepotrebujem byť zadaná, aby mi bolo po p***i. Avšak na ďalšej story prezradila, že rande na Tenerife bolo pre ňu originálne, takže v tom bude určite nejaká romantika. Po boku nového muža žiari aj iná kráska a tou je Dominika Aladžia. Po tom, čo vyvolala rozruch zverejnením vzťahu s Pájom, naštvala mnohých ľudí v relácii 10 vecí, bez ktorých nemôžem žiť, priznaním, že na jej život potrebuje mesačne minimálne 100 000 korún českých, čo je cca 4 000 eur. Si myslíš, že je jakože v pohodě měsíční příjem? No, jako, nebo pro tebe, abys byla jakože v pohodě? Já určitě 100 000 minimálně měsíčně. Pro mě vlastně i to je, jakoby já nemám tak velké náklady, ale tím, že investuji třeba do nějakých nemovitostí a mám nájem. A snažím se fakt něco, ty peníze mít plán B, aby kdyby náhodou cokoliv, tak ať tam je. A vlastně mám konečně i svůj byt. Tak musím to nějakým způsobem splácet posem v nájmu, takže pro mě ty peníze se hrozně rychle nakumulují a musím fakt i z něčeho vyžít a ráda si prostě přesně někam zajedu nebo si něco přikoupím, takže určitě těch 100 000 minimálně. Nie je vôbec tajomstvom, že na vysokej nohe si žije aj Terry Palová, ktorá pri odpovediach na otázky od fanúšikov priznala, že by nebola s chlapom, ktorý zarába 800 eur mesačne a robí za pásom. Citujem. Nie, nechodila. Nechodila by som nikdy s chlapom, čo je lenivý. Ja mám chlapa v očiach ako niekoho, kto má byť hlava rodiny. Kto má vedieť zabezpečiť rodinu, kto má byť líder, ku ktorému budem ja vzhliadať. Vážim si prezidenta takisto ako upratovačku, nerobím rozdiely. Ešte raz opakujem. Nejde o to, či máš peniaze, ale či máš snahu. Ale nie sú to len dievčatá, ktoré žiaria po boku svojich priateľov. Aj Lou Jambor po niekoľkých nevydarených pokusoch o vzťah, ktorého vlastne môžeme poznať z Love Islandu, poodhalil svoju novú priateľku vo videu na Instagrame. Nevieme, kto táto neznáma žena je, ale vyzerá, že je šťastný. Šopaholik Adele nedávno šokovala, keď vypustila do sveta oznam o svojom údajnom tehotenstve. Fanúšikovia sa aj dokonca pýtali, či vie o tom, že musí absolvovať pohlavný styk na to, aby tehotná bola.
Oznámila ho so svojím vtedajším priateľom, ktorý si hovorí Virgo. Vlastným menom Vladimír. Chvíľu po oznámení tehotenstva sa však rozišli. Údajne po ňu neprišiel na stanicu, kde na ňo čakala vonku v zime s kuframi. 28.5. je dátum, ktorý svietil v bio na jej Instagrame, ktorý slúžil ako oznám, že sa vrátila k svojmu ex-priateľovi Pepovi. Tento vzťah trval neuveriteľné asi 3 dni. Teraz už nemá v popise žiadny dátum, žiadneho chlapa, ani žiadne emoji srdiečka. Údajne je to preto, že sa k nej choval ako ku psovi. Okrem burlivých vzťahov Adele konečne schválili insolvenciu, aj keď neviem, či konečne, pretože jej súd nakázal splácať mesačne 14 000 českých korún, čo je približne 560 eur, ktorými Adela určite nedisponuje. Čo si táto česká influencerka a youtuberka na živnosť počne? Viete, čo je nepríjemné? Rozchod. A viete, čo je ešte viac nepríjemné? Verejný rozchod. Špekuluje sa o tom, že čerstvo rozidený je údajne farmársky pár, ktorý svoj vzťah započal stykom pred celou republikou. Lenočka a Matúš. Po príchode domov to vyzeralo tak, že im je spolu fajne. Ale všetko naznačuje tomu, že lásky je koniec. Ako je to naozaj, sa dozviete jedine na Lenkinom Hero Hero, takže koho to zaujíma, ten si musí zaplatiť. Keď už sme pri tej farme, tak mám skvelú správu pre jej fanúšikov. Tento rok nás totižto čaká dvojitá dávka. Obľúbený koncept sa rozhodli natočiť aj v Česku. Ak ste na moderátorskom poste očakávali nejakú moderátorskú stálicu, mýlili ste sa. Moderovať bude bývalý účastník Love Islandu a tanečník Will Bashir. Pamätáte si ešte na Luciu z Bachelora? Na jej Instagrame pribudlo niekoľko záhadných príspevkov zo svadby. Nikto však netuší, či sa svadba stala naozaj, alebo to bolo iba fotenie alebo marketingový ťah. Ale všetko naznačuje tomu, že sa Lucie naozaj vydala. Ako to bude? V zlatníctvách majú zrejme znižovania cien, lebo tento rok sa prstene rozdávajú jedna radosť. Jeden od svojho už nastávajúceho dostala aj víťazka tohtoročného Let's Dance Dominika Rožková. Zasnúbili sa na krásnej Srí Lanke, kde si dopriala oddych po náročných týždňoch natáčania show. Niekto rieši zásnuby, niekto svadbu a niekomu občas na staré kolená zapráši na hlavu. Bývalej farmárke Monike Haklovej, ktorá už na tomto svete je tak polstoročia, prišiel ako super nápad si v jej veku vytvoriť OnlyFans a promovať ho verejne na Instagrame. No to asi aby nám, normálnym ľuďom, jej odhalené, ale zachované telo vyskakovalo na reelskách popri tom, ako obedujeme. Vrele vďaka, Monika. Bola si dnes na záchode? Ktorou rukou si utierala prdel? Je otázka, ktorú položil Rytmus súťaži The Mac Wrap moderátorke Verune. Ona odpovedala, že obidvoma naraz. Dostali sa do slovnej prestrelky a reper dohnal mladú dámu ku slzám svojimi vtípkami. To, či boli vhodné alebo nie, si uvážte vy sami. Úplne. Počkaj, jak som ťa urazil, vypovedz. Asi x-krát. Ale jak? Povedz, ukaď. Byla si dneska na záchode, ktorou rukou si utírala prdel? Obiema naraz. Bruno, víš o tom, že ty chlúpiť, co máš, jak sa ti tam nazbírají bakterie? Děkuju ti, Patriku, za tohle. Úplne som ťa vykolajil. Ty si normálne domýšľaš. Ty si normálne problémový typ. Tak ja si rozmýšľam, že aký máš to, alebo tak. Na koncerte Grand National Tour SZA a Kendricka Lamara v Los Angeles sa nečakane objavil na pódiu Justin Bieber. Spoločne so speváčkou SZA predviedli elektrizujúci remix skladby Snooze. Počas vystúpenia, keď sa skladba blížila k záveru, Bieber sklonil hlavu a zatvoril oči, ako by sa úplne ponoril do hrajúcej sa hudby.
Slza ho v tom momente jemne chytila za bradu. Tento nežný dotyk vyvolal na Justinovej tvári úsmev. On sám na gesto zareagoval galantne. Poboskal vnútornú stranu jej dlane, kým sa od neho odťahovala. Fanúšikovia na sociálnych sieťach začali analyzovať, čo tento okamih znamenal. Myslím si, že má z vystupovania na pódiu veľké úzkosti a ona sa len snaží o to, aby sa uvoľnil. Napísal jeden z nich. Iní však videli v ich interakcii niečo úplne iné. Potrebujem muža, ktorý ma bude chcieť tak, ako Justin chce hocikoho iného, len nie svoju ženu. Objavil sa komentár, ktorý naznačuje pochybnosti o jeho vzťahu s Hailey. Tento muž chce byť slobodný, ale že strašne moc, dodal ďalší fanúšik. PLC a Luca Brasi oznámili druhý spoločný album s názvom Brat. Na coveri sú obklopení malými šteniatkami. So cute. A ak by ste si náhodou nevšimli, o čom silno pochybujem, tak Dua Lipa na českej zastávke Je Tour vystúpila spoločne s Evou Farnou a jej pesničkou Na ostří nože. Inými slovami povedané, Legendary. Smutná správa pre Slovensko. Tento týždeň sa vysiela finálna časť Rúže pre nevestu. Avšak poďme si zrekapitulovať ešte tú predposlednú. Rebeka ako dar k Rasťovým 34. narodeninám urobila tiramisu a odovzdávala mu ho s takým širokým úsmevom na tvári, že taký som naposledy mala, keď som ako dieťa od Ježiška dostala plastovú kuchynku. Úsmevu však predchádzal plač. Keďže na vilu prišli rodiny dievčat, ale Rebeka akokoľvek dlho čakala, nikto neprichádzal. Keď už však zistila, čo je podstatou jej rande s Rasťom, bolo jej veselšie. Až tak veselo jej ale možno nebolo popri pozeraní tejto epizódy doma. Hlavne keď jej Rasťo zadelil, že má humor ako chlap, alebo keď ju uzemnila Aničkina 70-ročná mamina, alebo po tých výstupoch, ktoré tam predvedla jej najlepšia kamarátka, alebo keď bola presvedčená o tom, že vyhrá a vypadla. V tejto epizóde sme konečne zistili, že prečo je Anička taká chutnučka. Niektorí rodičia svoje deti vedú k tomu, aby boli vzdelané, niektorí, aby boli dobrými ľuďmi a Aničku zrejme od malička vedú k tomu, aby bola chutnúčka. Čo však ale za minulú epizódu vyvolalo najväčší rozruch, bol detail, ktorý si všimli mnohí diváci. Pri barení dievčat s ich otcami sa medzi šunkami v chladničke nachádza liek na diabetes alebo na chudnutie na O. Koho a prečo tam bol, nikto netuší. Uvidíme, ako sa situácia vyvinie. Karolínin otec tam prišiel vypiť prebytok proseka, ktorý sa rapidne začal zvyšovať po odchode Michaely a Azri. Po ceremoniáli, ako vypadla Rebeka, sa Karolína snažila byť aspoň na chvíľku trochu empatická, keď povedala, že Rebeka bude z toho asi smutná. Ale Aničku zaujímalo iba jedno. Či pôjdu ráno cvičiť. A tak, čo sa jej máme čo čudovať, keď vypadla žena, ktorá verejne hlásala, že je jej najväčší hejter. Tak, vážení priatelia, toto bolo všetko z minulého týždňa. Do komentáru napíšte, ktorá z drám je vaša obľúbená, nezabudnite na like, odber a ja budem dúfať, že ďalší týždeň bude ešte viac bizarnejší ako tento. A ak chceš byť stále v obraze, nezabudni sledovať kolónku Aktuálne a showbiznis na odzadu.sk. Pa, pa.